Tak celkové zhodnotenie farmy není podľa mňa až tak pre mňa pozitívne, vzhľadom na to, že realita tam bola dosť krutá, vzhľadom na nejaké určité osobnosti, ktoré sa doma vykreslili, keď som to pozeral dosť falošne a dosť ma sklamali, tak som to radšej aj nesledoval. Ale ináč mi tá farma celkom pomohla, narobila mi aspoň dlhy, že som nebol na úrade, paušále mi rástli, takže v pohodičke, ale celkové zhodnotenie by som zobral tak, že som veľmi rád, že som tam bol, lebo ľudia ma spoznávajú, fotia sa so mnou, chcú so mnou byť, takže na druhej strane som celkom z toho aj pozitívne prekvapený. Ale chcem povedať fakt, že nečakal som toľko podpory a chcem vážne poďakovať týmto ľuďom, čo ma sledovali, že naozaj som rád a som vďačný, že ste za mnou stáli. Takže vážne díky moc a všetky vás mám rád. No ja by som to zhrnul iba takto na tých farmárov, že videl som... Ďakujem aj teba. Tí farmári, oni sú takí, akí sú. Ja som sa snažil už naučiť asi také veci, že nemám nejako súdiť človeka, lebo videl som, že zdanie klame, každý jeden z nich ma niečo naučil. Ale povedal by som to iba tak, že každého berem taký, aký je, aj s ich chybami, lebo ja som človek, ktorý má vlastné chyby, ale fakt ich nesúdim a nesnažím sa ich odsudzovať. Čiže každého mám rád, na každého by som vedel povedať aj pozitívne, aj negatívne, takisto aj na mňa, ale celkové zhodnotenie farmy je také, že mi to fakt niečo dalo a tých ľudí mám rád takých, akí sú oni. A keď sa vidia na svojich televíznych obrazovkách, tak nech sa oni uvedomia a nech si vstúpia do svedomia. Takže to je všetko.